Na konci minulého roku vypukol požiar 181,5 metra vysoké televízní věži Severné Čechy na Bukovej hore. Značně poškodil její konstrukci. Proto byla věža odsúdená k odstrelu. Pracovníci deštrukčného útvaru priemyslových stavieb v Gottwaldove preniesli polovicu váhy 500-tonového obra na 11 stĺpov, do ktorých vložili len 7,5 kg trhavín. Autor obťažnej operácie súdruh Sázavský spína odpaľovacie zariadenie. Veža sa ukladá presne na miesto určenia. A my sa môžeme utešovať, že odstrel televíznej veže v cene 4,5 milióna korún je prvým odstrelom takého rozsahu na svete. Tento rekord si asi udržíme dlho, prečo by sa ho napokon snažili kdekoľvek prekonať.